Takže čaute, vítajte pri Let's Play na hru Minecraft. Toto je Let's Play s názvom Bojo prežitie, kde budem prežívať v rôznych biomoch tejto hry. A začíname v púšti, takže ideme na to rovno, ideme na putovanie. V tejto hre sa vygenerovali iba chrámy a dedinky, z ktorých musím ja prežiť a dôjsť do ďalšieho biomu, čo môže trvať hodný čas. Mám 8 FPS, neviem prečo, a už ma to začína vážne srať, pretože toto už je môj tretí pokus na natočenie Let's Playa z tohto, pretože už dvakrát, raz ma zabil Creeper a raz ma zabil Skeleton. No a ešte predtým mi to strašne lagovalo a vypínalo mi fraps, taký veľký kaktus. Vôbec to nelaguje. A strich. Takže po strihu je to dúfam už menej zalagované, lebo už ma to dosere, no ukáž. No. Výborne. Takže mohli by sme nájsť nejaký ten chrám alebo dedinku. Som sa nehneval, že som mohol vykraftiť chleba. Dedinčania majú vždycky obilie. Dobre. Pekné oblaky, také kocka, také Minecraft oblaky. Ahoj oblak, nech sa máš. Čo na to hovoríš? Dobre. A výborne, prvá dedinka hneď objavená. A aj s kováčom, výborne, takže to som presne potreboval nájsť. Takže v tejto dedinke strávim jeden deň, aby som vypestoval toto, čo som teraz zasadím. Dobre. Ešte som jedno vynechal, tak idem pozbierať všetky polia najprv, až potom zavrhnem na truhlice. Tak idem koľko týchto polí, ale dobre. Tu do hory a skeleton. Ty má enchantovaný luk. Má enchantovaný luk. Musím ho zabiť. Tak preto ma tak zabíja tak rýchlo, nie. Nie, nedropol ten luk. Joj, ty debil. Ježiš, to bol creeper. To bol... Čo je? Nie, to sa stalo niečo zlé. Tu... Neviem, čo sa stalo, ale... výborne. Neviem, čo sa tu stalo, ale nie je to moc dobre, pretože... Tu je nejaký generátor sveta, prerezal túto dedinu, alebo také niečo. Pretože tu by sa inak same nemohlo prerezať, samozrejme. Tak upýtujem sa tuto zatiaľ. To je môj dom. Dobre, musím niečo zjesť, aby som si doplnil život. Ako môže mať skeleton enchantovaný luk, to som ešte v živote nevidel. Ale je to veľmi zaujímavé. A veľmi ťažko povedať, ako je to možné. Vezmem mám vlnu aj s inými. Týmito, toto je. Terčkami. Bože, ďalší. Aj ten, že má enchant, ale zabíja ma rýchlo. Tu je niečo veľmi zlé, ale ja som sa môžem rozhľadnúť, že čo je ďalej. No ale vyzerá to dosť biedne. Nikde nič nie je veľmi. Žiadny chrám, ďalšia dedina. Susedná dedina. Nie. Dobre. No, takže tu je dosť veľa dedinčanov, škoda, že nič nedropuje. A to môže byť tak jedno. No, idem rozbiť toho creepera, nech mi dá nejaké tie suroviny z tých domov. Čau creeper. Bum. No takže už buchni. No, bum. Dobre. Mám nejaký ten sandstone. Nejaký piesok, hlinu. No dobre. To sa hodí. Ježiš, tu je ešte ďalší creeper. Skúsim ho odreť, nech vybuchne. No, výborne. To som potreboval. To je rebrík.
Musel som túto dedinku rozbiť v dobrom dňa, ale to som nerozbil ja. Tady to išiel nejaký... Títo fialoví majú vždy nechám flaštičky, keď ti vymieňajú. Ale týchto je to strašne veľa. Čo ani neviem prečo. No, idem sa ešte raz pozrieť na ten kostol a asi sa vydám ďalej, lebo tu toho veľa nemám čo robiť. Rebrík to je. Aha, to sú dva kostoly, ja som bol v druhom. Tak, Optifine. Nič bič. Kaktusy v diálke. Pôjdem tady. Sa rozhodol. Inde nič nie je. No. Môžem ísť. Polka domu. Epické. Dobre, ideme ďalej. No, takže zjeme... Kde mám to jablko? Ja som to obidve. Tak zjeme, čo zjeme? Nie, nezjeme nič zatiaľ. Musíme nájsť takú dedinu, kde bude aj mrkva a všetko. Táto dedina sa mala kováča, ale je napol prerezaná nejakým editom alebo čím. Veľmi myslím, ale neviem ani, že prečo to tak je rozrezané, ale... Nepáči sa mi to veľmi. No, takže... Mimo kamery som našiel dedinku a v truhlici mali tieto saplingy, takže som ich vypestoval. Z jedného už je strom, ktorý teraz sekám dole. To, že som netočil mimo kamery je preto, pretože môj frap sa mi proste vypol a ja som si to všimol neskoro. Ja som si tu kecal sám pre seba, zatiaľ čo on sa vypol. Dobre, musím to resetnúť, lebo trošku to laguje. Proste všetko mi tu úplne blbne a mňa to štve. Sere ma to doslova, by som povedal. Aha, proste mi to vypne, neviem ten spustiť. Hodí ma to na menu. Takže môj Minecraft sa mi úplne dojebal, by som povedal. Nechcem nadávať, ale toto je už moc, takže ideme pokračovať v tomto móde. Ako som už spomenul, mimo kamery som vypestoval strom. Mimo kamery to bolo pretože môj frap sa proste vypol a nedal sa s tým nič robiť. To už nie je moja chyba. A tak som hľadal dedinku, keď som si tu sám pre seba, potom som zistil, že nenahrávam. Mám dosť veľké nervy, pretože vždy keď natáčam, tak sa niečo dosere. Ako pred chvíľou mi padol Minecraft. Ukázalo mi chybu hry. No dobre, poďme sa venovať hre, takže máme drevo. Môžeme si vyrobiť crafting table, nie, crafting table majú oni. Idem zobrať. Nie. Už je noc. A ja nemám vlnu. Do riti. Mám iba jednu vlnu. Takže ďalšia. Ja to tu porozcem takto. Nebojte. Vieš, to je grupáž party jen tam. Vnútri. Nie, ešte nie, potrebujem crafting. Ja potrebujem crafting table. No tak. Všetci schovali sa dnu, uhnite, bože, že koľko vás tu je. Kostol. No, už spawnujú prví zombíci. Tu je crafting table. No, vezmem si ho, naspäť do toho môjho domu. Rýchlo. No, rýchlo, svojím spôsobom rýchlo. Toto nech sa všetko vypestuje. A ešte potrebujem ešte jednu vlnu, ale ja som tú vlnu nevzal. Už som tú vlnu nevzal. Ťažko povedať, ale kde je tu už lampa? Mám pocit, že to boli posledné lampy a... Tým pádom ja v noci nebudem spať a tým pádom budem celú noc prečkať. Bože. No,
Boli tu len dve lampy. No takže tak. No takže nič. Môj dom je ten vzadu. No. Enderman, ahoj. Maj sa. Dobre. Takže tu bývam ja. Ešte osvetlím. Lebo tu bývam ja, to musím osvetliť. Logicky. Potom pôjdem hľadať niekde on. No. Dobre. Ježišmaria, ty čo tu chceš? Vypadni. Nech si kde si. Mám jednu čestku. Ktorú si môžem odložiť. Skin crafting. Tam si to nie je toto, čo nepotrebujem tak veľmi. Nepotrebujem vlastne nič. No a ideme robiť toto. Paličky. No a ideme craftiť, takže. Neviem, že spravím meč či krom. Radšej krompáč, sa viac hodí. Než meč, a meč už mám aj tak. Odložíme ťa všetko. No a neviem, ako by som... Neviem, či tu funguje, že set time 10? Nie. Alebo... Dám, že help. Aha. Seed. 6. Je. Help 1. Help 2. Čo mám? Help me. Nie. Help me, dobre. Me go. You go. Dobre. Hladina. Ježiši Kriste, pane Creeper. A ten zombík tam vzadu má enchantované brn. Čo tu chcete? Ja som ten plod, nech sa nikde nejde. Dobre. Ale ako dám single playery deň? To by ma veľmi zaujímalo. Čau, Creeper. Ježiš, nie! Bože. Time set day. Nemám premisie. Si tam, že game mode 1. Nemám premisie. Ope. Aha, tak teraz čo mám robiť? O, a však teraz... to nefunguje. Ježiš. Nemôžem to takto byť, keď sú tu tie príšery. Musím nejako vymyslieť niečo. No dobré, ja to strihnem a počkám do rána. Takže tuto to strihnem, to budem stať. Alebo nejako vymyslím, ako dať ráno. Takže strih. Takže prišiel som na to, ako dať deň. No a môžeme pokračovať v našej ceste. Teda v boji o prežití. Zoberiem si krompáč. Áno, krompáč. Ježiši. Nie. Menderské oko. Nie. Neskúš to. Debil. Dobre. Výborne. Kombajn. A dobre, toto napríklad celé je úplne... Toto si zobneme na hovno. Prežívajú. Všetko zobral. Proste všetko vezmeme. Potom vyťažím celú túto dedinku, budem mať sandstone. Postavím si vlastne nejaký dom. Musím zjesť niečo. Čo chceš? Čo kláš? Dobre. To vyťažíme. Práve mi písal Ejko,
z nášho serveru, že, teda z nášho kanálu, že Chram, teda nepísal mi, že Chram, písal mi, že dal online akurát Happy Wheels, takže ak chcete, tak navštívte náš kanál, môžete sa na tomto spolu pobaviť. Je to vtipné, teraz som to pozeral. Aha, zombík. Debil. Pol staku mám už obilia. Takže tam je chrám, takže tam pôjdeme. Tam sa vydáme a v chráme sa asi aj lepšie spí. Myslím teda, neviem. Takú hlinu. Hlina sa vždycky hodí. Ešte tam je nejaké pole. Sú ešte zemiačiky, bože vás, tu je villagerov. Nedočiahnem, takže to. To ešte skosím, tieto posledné polia. Nebola to ani jedna mrkva, čo má do sére. Pretože si nemôžem vypestovať mrkvu. Ale čo už, taký je život. Raz si hore, raz si dole. To bude asi heslo nášho kanála, lebo už je to v druhom videu spomenuté. Môžem si vyťažiť celý tento dom. A nasťahujem sa do toho chrámu. Dobre, to je nepotrebné. Ale to je moc veľa vecí na to, aby som všetko vzal. Takže... No, toto potrebujem, určite. A nie, dôjde sa mi všetko, dobre. Výborne, máme všetko, ešte toto si vezmem. A potom kľudne môžeme ísť. A pôjdeme do toho chrámu, kde sa ubytujeme. Rozbúrame, ale ideme ďalej. Tak, máme asi všetko potrebné. No, možno jedlo. No, chleba. Dobre, takže majte sa, villageri. Čaute, čo ste? Adios, muchachos. No, dúfam, že to nie je ten chrám, ktorý som už spracoval. Počkej, to je len beža. No. A nie, to je celý chrám, bože. Teraz neviem, že či je to ten chrám, kde som už bol, alebo nie. No ale vyzerá byť nedotknutý. Vidíme vnútri. Dobre, je to nový chrám, ako bohu. Inak cieľom týchto let's playov na hardcore, teda na prežitie, nebude ani veľmi sa dostať do iného biomu, ale bude vybudovať si vlastný dom, dať si home a podobné veci, ktoré budú v popisku videa, takže to prvý diel. Kľudne si to môžete zahrať aj vy, proste ten single player si nastavíte, že chcete iba piesok a môžete si splniť tieto misie, takzvané. No. Dobre. Zakriem. To rozbil. Tak. Tak. Ja to budem vychádzať. Tu budú schody. Dobre. Máme fakle. Mám 4. Bum. Už tento vchod zavriem, tak. Skade je tu ešte svetlo. Tu už nemá byť svetlo. Aha, ešte z tých oných. Týchto. Chtačí, no tu je svetlo ešte.
To bude môj hrať. Ďalšia dedinka. Ej, to som teda dobre našiel toto. No takže akože tu bude to vytvorené, to je jasné. Aj keď, no neviem, či to je také jasné zase. Čo mám? Toto. No neviem, uvidíme, že čím sa mi bude chcieť. Teraz budem týmto. Musím si proste sa dohealovať trošku. Emeraldy. Tak to už hej. Takže toto nepotrebujem, toto môžem nechať. Toto kľudne môžem nechať, aj toto nechám. To si vezmem. Ďalšia knižka. A ďalší iron. A zlato. Nechcem vidieť. Ani toto. Také tie kosti. Ja to neberiem, lebo môžem skákať, aha, dobre. Čestu máme jedno, stačí. Zle som strefil. No neviem, tu mám akože nejako bývať, veľmi neláka teraz, keď som našu dedinu. Tak to môžem rozbúchať. Vziať si vlnu. Ježiš, máme 15 vlny. Niečo mi hovorí, že som mal aj predtým. Aha, tam. To není už nič? Škoda. A čo je to dedinke? Nejaký dom... No, nevidím kováča, takže to je zlé znamenie, ale... To bude dobrá dedina. Potom sa už nejde ubytovať, lebo ničím tu iba okolo oné chrámy a dedinky. Ešte vrátim do hentej, no neviem, uvidíme. Tam všetko. Nemám čo použiť na to, aby som si dal asi nejaké brnenie, aby som zbavil. Miesto v inventári už nemám. A to nie je veľmi dobré. Ďalší chrám pri dedinke. No tak akože toto je veľmi podarený let's play, dúfam, že to nahráva to dobre. Neviem, aké to bude dlhé a neviem, ako dlho sa bude editovať, ale toto bude stať za to. To som si istý. Takže opäť ďalšia truhlica je tu. O môj bože. Je toho teda veľa. Dobre, takže idem sa obytať do chrámu. Pretože vždy som chcel v chráme a už ide noc. Noc prichází do žubu, neviem. Šup. Mám nejaké intimčo. Dobre. Aj tu sa pestuje, sa ešte pri tom chráme pestuje, no ty kokso. To si musím zavrieť. Myslím, budú behať príšerky. Príšerky je zero. Často dám sem. Pec si dám sem. Vykraftím si postielku. Dobre. Vyspať na ráno. Bom. Spí. No však spí, čo robíš? Čo je? No dobre, takže tuto teda ukončíme, pokračujeme na budúce, takže všetko, čo sa vám páčilo, nepáčilo, hoďte do komentára videa. Proste akékoľvek pripomienky, komentujte, lajkujte a poďte šubiať taký menší odber. No, takže preto sa lúčim a čaute, majte sa, čaute.